Hej, takže prvá osoba, o ktorú sa starám, som ja. Každý má prístup k tej svojej intuícii a aj každý má prístup k tej práci s energiou. Že s týmto vyliezť na trh, tak to bola aj moja lekcia. Lebo ja som mala vždy výhovorky. Nie som dosť dobrá, vážim si tie, ja to teraz nazvem, nesprávne zátačky, nesprávne odbočenia, pretože oni boli správne presne na to uvedomenie. Že každá situácia je tu pre teba. Že či sa v tom necítim OK, pretože to neviem robiť a pretože mám strach, alebo či sa s tým necítim OK preto, že mi to skutočne nesedí. Krásný dobrý den. Já vás vítám u dalšího dílu Vision Talks, tady Andrea Šatopletová a dneska tady máme naprosto speciální hostku a Týnu Burgwieser. Týno, já ti moc děkuju za to, že jsi přijala pozvání a že jsi tady dneska s námi. Ďakujem, vítam vás, že sa pozeráte a že si ma pozvala. Super. Tak než se pustíme do toho povídání spolu s tebou, tak já bych chtěla říct, že jsem naprosto moc vděčná za to, že tady seš, protože si tě velmi vážím. Nejenom proto, že my jsme podobné energie, jakože ti je velmi blízká strukturovanost, taková jakože zacílenost a schopnost vlastně udržet ten jasný směr a dotáhnout ty věci. Takže to je něco, co nebývá ve společnosti tak rozšířené a spolu s trpělivostí, odvážností, to je velmi, podle mě, velmi ceněné vlastnosti, ale zároveň právě z té praktičnosti si Týnu vážím právě, protože se dala na odvážnou cestu té duchovní práce, kdy vlastně vede další lidi a i online, i živě a je pro mě obrovskou inspirací. Takže od praktického světa i třeba přes umělou inteligenci až do toho hlubokého duchovního světa. Když bych měla nějak onálepkovat Týnku, tak Týnka je NLP koučka, je to mentorka spirituálních léčitelů, autorka, teď doufám, že to nespletu, Avenim Healing Essentials. Autorka meditačního klubu, pořadatelka duchovních retreatů, pobytů v zahraničí, Malorka, Kanáry, ale i v Ázii, arteterapeutka, hraje na křišťálové mísy. No, myslím si, že jsem ani asi všechno ještě neřekla. Týnko, máš tam ty něco, čím bys to doplnila? Áno, taký menší meditačný online klub napríklad a autorka kníh, hej, vyšla mi kniha o tom, ako porozumieť svojim snom, nájdete ju v každom knihkupectve alebo u mňa napríklad, hej, a veľmi, veľmi veľa vecí robím, hlavne preto, že ma bavia a preto vlastne je toľko veľa, čo si vymenovala, tak tieto práce sú mojou vášňou a možno aj by som povedala, že odrážajú rôzne etapy môjho života, pretože ja sa nechávam akoby ťahať tou vášňou, že mňa si vlastne tie veci pritiahnu a ako náhle ma to zaujíma, tak idem do toho a pustím sa do toho na 3 roky a potom už pozerám, OK, tak toto mám uzatvorené a kde idem znova a znova podľa toho, že čo si ma akurát pritiahne, tak tam idem a väčšinou potom aj s tým pracujem, takže preto mám toto portfólio také široké a veľmi sa z toho teším, lebo tým pádom mám veľmi veľa technik, s ktorými viem pracovať, takže tak. A to je krásné, co říkáš, protože já vlastně všechny ty své projekty mám prolnutý taky, jako intuicí a tady tou nechat se vést, takže mně je to velmi blízké. Ale zároveň mi tam je blízké právě to, jak ty jsi říkala na 3 roky a vlastně dám tomu ten fokus, jo, protože třeba znám spoustu i třeba klientů, co mám, jo, že mají hodně moc projektů a jak vlastně táhnou třeba v 1 měsíc x projektů, tak to potom ne úplně dobře funguje. A ty krásně tady jakoby potvrzuješ tyhle ty slova. A měla si to vždycky takhle, když by si se jako ohlédla na svoje podnikatelské začátky. Jo, nebo to bylo třeba trošku rozptýlené, jak to máš?
Mala som to vždycky približne takto. K prelínaniu prišlo napríklad situácia v mojom živote, že som pracovala na plný úväzok, popri tom som študovala technickú informatiku, lebo ma to veľmi ťahalo, veľmi ma to bavilo. Lenže potom, keďže som bola v práci, v štruktúrach a tabulkách a v štúdiu vlastne som bola tiež v programovaní v algoritmoch, tak moje telo si vypýtalo, vyslovene, že to bolo nevedomé, že som sa nechala ťahať intuíciou, tak si vypýtalo, že som sa začala zaoberať, že som sa uvoľňovala cez kreslenie, cez mandaly som objavila a potom som sa dostala k spirituálnej práci a išla som do 3-ročného výcviku liečenia energiou. A to som vtedy mala chvíľku paralelne. Ale to bolo vlastne obdobie, kedy ja už som vlastne končila s tým jedným, že som videla, že keď tuto niečo nepustím, tak vyhorím. A mňa to vlastne tá moja duša, tá moja intuícia niečo ma potiahlo úplne k tej vyrovnávacej aktivite energií, aby ma už úplne nedrblo z toho programovania a zo všetkých tých tabuliek a zo všetkého, tak som vlastne išla do tej školy liečenia energiou a to akoby určilo môj ďalší smer. A potom už tam som bola na 3 roky a už som išla len týmto vlastne. A to bylo jak daleko? To je nějaká hodně vzdálená minulost, že? Veľmi ďaleko. To je možno, no ako veľmi ďaleko, to je relatívne, ale možno nejakých 20, medzi 25, dajme tomu 25 rokov dozadu je to. No tak to jsem tě ještě neznala teda, ale já jsem tě pak poznala, že jo, prostě když v tom onlineu, on ten československý svět v onlineu není zas tak jako veliký. A takže v mentoringovém programu to už bylo úžasný. Já jsem měla velkou radost, že jsme se my dvě mohli potkat. A vlastně ten online, jak to tam bylo, že jsi si tak jako pohrávala s tou myšlenkou, že to možná bude taky jako pro tebe? No, tak moje online začiatky začali vtedy, keď som nastúpila pred tými, dajme tomu, 20-25 rokmi do štúdia technickej informatiky. A ja už som vtedy chcela pracovať online. Ja som vlastne vtedy sa snažila spolužiakov nalanáriť na nejaké, aby sme naprogramovali v podstate niečo ako Facebook, vtedy ešte Facebook ani neviem, či bol, ale vlastne niečo v tom štýle som mala tú víziu, že spájať tých ľudí online. Ja som videla, už prvé portály fungovali, že Zoznamka.sk, a Pockets.sk, také to fungovalo. A mne sa to veľmi páčilo, ja ako technik to mám veľmi rada. A vtedy som sa snažila tých spolužiakov na to nalanáriť, nikoho som nepresvedčila. No a potom prišli nové systémy, ktoré ešte ale neboli zralé, hej, by som povedala po česky, neboli vyzreté, tak som sa to snažila niečo urobiť, typo trik. Skrátke, snažila som sa to sama nejako naprogramovať. Lenže až taký dobrý programátor nie som a treba na to tým, sám človek ako vôbec nie. No, takže sa mi to nedarilo. Tak potom vlastne som to na nejakú dobu som to odložila. Vyslovene, že som to mojou myšlienkou nebola v správnu dobu na správnom mieste, bolo to moc skoro pre spoločnosť. A potom prišiel nádherný WordPress. Takže ja som vlastne si robila WordPressové stránky, tam som sa už potom prišiel aj Facebook ako spájanie. No a čo už bolo veľmi ako také super, že pre mňa bolo super, že som to technicky zvládla. No a potom prišiel taký bod zlomu, kedy ja som urobila online kurz, všetko som to dala na ten WordPress, ako som chcela a kúpilo si to 2 známe osoby, ktoré už u mňa predtým aj tak boli naživo si niečo, ja som vtedy robila s mandalami, takže boli u nás malovať mandaly a oni si potom kúpili tie online kurzy. A ja som vtedy pochopila, že OK, tak vytvoriť nestačí to technicky zvládnuť, ale ja sa potrebujem naučiť to predávať. Takže moja prvá myšlienka nebola, že ja sa to potrebujem naučiť, ale že delegujem to agentúre, veď nech mi pomôžu. A žiaľ som tam prišla asi tak o 10 000 eur s nesprávnou investíciou, pretože oni mi síce dali niečo ako vstupný dotazník, lenže ja som ten vstupný dotazník z môjho terajšieho pohľadu, tak ja som ho vôbec nepochopila. Že ja som nevedela, že
čo človek potrebuje na to, aby si mohol postaviť ten marketing. Takže ja som im v podstate veľmi nesprávne odpovedala na tie ich vstupné otázky. No a keď čo vstúpi von, to vystúpi aj von. Hej? Takže povedala som im blbosti, tak oni pracovali s blbostiami marketingovými. Bohužiaľ to nerozpoznali a neurobili so mnou taký briefing, že Tinka, tu potrebujeme niečo. V podstate ma neodmentorovali. A ja som vtedy, jak som strátila tie peniaze, tak som si povedala, že dávam si poslednú šancu a idem sa to naučiť. A zobrala som si potom vlastne mentora. To znamená, že ja som vtedy som vtedy som mala nejaké portfólio produktov a tie som sa chcela naučiť predávať. A ja som vôbec nie z rodiny predajcov, vôbec akoby, ja som o tom nič nevedela. Nič ani o predaji, ani o marketingu. A keďže to s touto agentúrou nevyšlo, tak ja som si povedala, že dobre, tak dám teda tie moje privátne peniaze do toho a ešte si dám tú šancu, aby som túto tému pochopila a uchopila. No a vtedy nastal taký ten veľký zvrat, že postupne sme robili tie správne kroky na to, aby som to mala aj z tohto pohľadu uchopené. Jo, díky, že to říkáš, protože mě to taky krásně potvrzuje. Já jsem vlastně, že jo, víc jak 10 let koučka, psychoterapeutka a jsem vlastně, mý klienti většinou jsou právě takhle jako koučové terapeuti, mentoři a tak. A vlastně to moje největší uvědomění, když jsem si udělala nějaký ten koučovací výcvik a chtěla jsem se tím začít živit, je, že být skvělým koučem prostě nestačí, jo. A vlastně celý ten můj program Intuitivní mentoring je o tom naučit se ten marketing, samozřejmě nějaký vnitřní bloky, protože podnikání je obrovský osobnostní růst, že jo, zvládnout video, prostě co si o mě kdo bude myslet, všechny tyhle ty věci. Takže takovouhle cestu já mám taky za sebou. Já tam teda nemám žádnou takovouhle jako agenturu, nebo jak jsi to říkala, ale třeba co já teda fakt jako dělám a vnímám to jako zásadně přesně ta analýza na začátku. První mentoring je vždycky nad tím, co ten člověk ví, co neví, co si představuje, jo. To je prostě naprosto zásadní, aby tam právě nevzniklo tady to. A možná i nějaká taková divná pachuť, že vlastně, že jo, že jsi tady jako vyhodila peníze a teď co, jako jo. Áno. To som tam vnímala presne ako chybu, že tam neprišla tá spätná väzba, to sprevádzanie. Keby tá agentúra urobila to sprevádzanie, tak možno, že by som ich u nich zostala a mali by pekné peniaze, ale takto oni vlastne nemali ten mentoring za tým a tým pádom to bolo celé nepotrebné a zbytočné. Rozumím. No, takže tam si se teda začala postupně učit, jak teda jako dostat mezi lidi a zároveň prodávat těm lidem, že jo, ty svoje kurzy. A to bylo teda ta arteterapie, jo? Tedy som ešte ani arteterapie, to sú tiež dávne časy, to už je možno, teraz máme 2025, tak dajme tomu, že je to nejakých 8 rokov dozadu, 5 až 8 rokov približne čas, kedy sa toto dialo. No a ja som vtedy robila také, tie kurzy malovania mandál ešte stále sú vlastne u mňa online, pretože podľa mňa sú úplne skvelé. Pretože je to super nástroj na kreativitu, na uvoľnenie mysle, hej. A ešte ja som srdcom okrem iného aj tá technička, takže ja som si nakúpila svetla, kamery, všetko, je to úplne že super urobené. No takže vlastne ja som začala s týmto a potom postupne som pridávala ďalšie smery. A ja som ešte k tomu podotknem, že ja som vtedy ešte stále pracovala v korporáte. Že síce na znížený úväzok, už to nebolo full time, ale stále v tom korporáte som bola a poviem pravdu, že bolo by v ňom veľmi dobre. Pretože som mala istotu príjmu a istotu dosť veľkého príjmu, takže vlastne ja som na jednej strane som chcela z toho korporátu odísť, ale na druhej strane som nechcela odísť. Ne? Pretože a ešte som to mohla aj všelijako miešať a nemusela som úplne riešiť financie firmy, lebo to, keďže som mala živnosť, tak to sa tak všelijako premiešalo. Ja som to mala chaos, poviem pravdu, že ja som ani nevedela, že čo firma zarába, čo nezarába. Ja som bola rada, keď sa predávali kurzy a bolo to oveľa lepšie ako predtým.
ale zároveň ako tú istotu toho korporátu som si nejakú dobu držala. Takže až potom prišli ďalšie momenty, kedy som to potrebovala pustiť. No ono někdy totiž je vlastně celkem zásadní to, že už právě ta pohodka, jako to teplíčko, že vlastně není, že jo. A to teda, u toho se určitě pojďme zastavit, protože si myslím, že ti rozumí spousta lidí a i já jsem 2 roky vlastně podnikala při práci, ale pak už jsem to prostě nemohla vydržet, jo. Takže já jsem opravdu šla velmi rychle vlastně, jo, že spousta lidí tam je fakt, taky, že jo, byla dlouho v tom korporátu. No a kdy se teda stal ten zlom? Kdy jsi řekla, a už fakt dost, a už jdu jenom na sebe, založím SROčko a tyhle ty věci? No, ono to bolo docela vtipné, pretože ja som spravila rozhodnutie, že ja totiž to veľmi dávam pozor na seba. Že ja chcem byť ako tá prvá osoba, ktorá ja som ja, hej, že o ktorú sa starám. Akože, hej, takže prvá osoba, o ktorú sa starám, som ja. A ja niekedy začnem preháňať s tou mojou vášňou a veľmi, veľmi silno sa do toho pustím, až to začnem preháňať vyslovene. A všímam si to a keď sa dostanem znova na tú uličku toho, že to idem preháňať, tak sa zastavím a poviem si, že počkaj, ty na stop. Hej, že tuto už ideš proti sebe, už nie si toľko s rodinou, už je riziko, hej, že nejakú dobu sa niečo dá zvládnuť náporovo, ale nesmie to byť dlhodobé. A ja som prišla do bodu, kedy ja som si povedala, že niečo z všetkých tých aktivít, ktoré robím, potrebujem stopnúť. A ja som si urobila rozhodnutie, že ja kašlem na celý online, a že lebo z korporátu som odísť nemala gule, takže ja som vlastne si povedala, že s tým onlineom to už bude len moje hobby, zatváram všetko, budem to mať už len ako zábavku a užijem si pekný život. Ja som si tam vedela urobiť pekný život, že ja som zase zastancom toho, že keď niečo robím, tak sa snažím to urobiť, aby mi tam bolo čo najlepšie a vidieť v tom zmysel aj vo všetkom. A presne tak som si to tam aj vedela urobiť, takže ja som si povedala, že nie, že ja z toho korporátu neodídem, ale končím s onlineom. To rozhodnutie som spravila a univerzum mi povedalo, že nie, Tinka, bude to inak. Firma, ktorá má 50 rokov, bola stabilná, tak sa dostala do takých finančných problémov, že museli prepustiť 30% ľudí. A ja ako jeden z najstarších zamestnancov tam som bola jedna z najdrahších, takže my najstarší zamestnanci sme boli prví, ktorých prepustili. A ja som tam sedela vtedy, keď už si ma tam zavolali, ja som to celé, jak sme tam, doteraz to vidím v tej zasadačke, jak tam sedíme, jak mi to hovoria. A ja som si tak vyslovene, že pomyslela, neviem, či som to neurobila, či som sa tam nepozrela hore, akože do toho univerza, k tomu, tej sile, ktorá nás vedie. A povedala som si, že veľmi vtipné. Že žijem v Rakúsku, takže zjavicik, hej, veľmi vtipné, že toto sa mi udialo, že presne takto, že ja som stanovila rozhodnutie a sa mi potvrdilo, človek mieni, Pán Boh mení a toto teda naozaj není tvoja cesta, hej, a poď pekne, začala si ten online, rozumieš tomu, už máš technické know-how, máš marketingové know-how, niečo si až si ešte potrebuješ niečo doplniť, ale teda poď moja. A skončilo to vlastne takto. Takže ja som priznávam, že ja som nepotrebovala nabrať tú odvahu a zase to bolo moje potvrdenie, že ja sa nechávam viesť. Jo. A reagujem, ak tvorím. No. To je úplně úžasný, že vlastně tě to vede tam, kde máš být. To je přesně ta důvěra. My to hodně děláme i ve výcviku Intuitivní coach, který vedu, že vlastně posilujeme nejenom důvěru v sebe, ve svoji vnitřní intuici, napojení na klienta, ale zároveň i v to něco vyššího, že jo, co nás přesahuje. A tohle je teda fakt síla, to bys nevymyslela, když už teda, a ono je to přesně, jo, jako by to bylo potřeba se teda rozhodnout, jo. Týna se teda rozhodla a hle, takhle to holčičko nebude. Měla se rozhodnout naopak.
Hej, presne tak. A ja to, super, ja sa veľmi teším, že to učíš, pretože je to, čo aj ja si veľmi silne všímam, že dávam na to dôraz, že OK, pustím sa do nejakého projektu, dajme tomu, že podľa logických parametrov by všetko malo byť OK. A ono sa to kazí a ono to nejde a nechce sa mi písať tie maily a mám k tomu taký odpor, že tento projekt nejako logicky, nemám logické vysvetlenie preto, že prečo sa mi to začne nejak protiviť a ja vtedy sa idem započúvať a poviem si, že OK, tak nechávam to teraz plynúť, nech je to tak, ako to je a dôverujem tomu, že sa to deje správne. A áno, logicky mi niečo ujde a ja si myslím, že tam je cesta, cez ktorú ja ešte potrebujem predtým, ako naštartujem toto, tak potrebujem prejsť a nechávam to plynúť. A toto je také, veľmi sa ako z toho teším, že to učíš, lebo to je podľa mňa veľmi dôležité. Jo. No děkuju moc. Já jsem teď si mi připomněla úplně rozhovor, já teď nevím, jestli to bylo do kouče nebo do toho mentoringu, ale měla jsem vstupní rozhovor s paní a ona mi právě popisovala, že vůbec tady na to jakože nevěří, ale že má asi nějakou intuici, protože právě říkala, že je HRistka, tak to byl asi coach, a nebo že dělala, teď nevím, a že vlastně přijímala nějaký lidi a byl tam člověk jako na nějakou pozici a dělala s ním rozhovor a vlastně on jenom vešel do té místnosti a jí byl blbě. A ona musela odejít a najednou si ji udělalo dobře. A pak zase přišla do té místnosti a zase jí bylo blbě. A teď to vyprávěla kolegové, ono tak asi bys jako toho člověka neměla brát, to je nějaký jako, a ona si nevěřila. No ale nakonec teda, jo, že vlastně jako by to bylo pro ní premiéra, nakonec ho teda nepřijala, protože tam pak měla někoho, s kterým jí bylo jako dobře. Ale že vlastně někdy to tělo k nám promluvá docela silně a my to ještě zpochybňujeme, že jo, a tak. Takže už jenom tohle, že spousta lidí to má, ani to vlastně jako neví, jo, že to není jako nic nadpřirozeného, ezoterického, že jo, ale že to je něco, co jenom někdy jako více navnímat na to, co jakoby typicky nám říkáme ten mozek, ale i ty další jako věmy, no, takže... Ja dokonca, veď ja už teraz pracujem s tou ezoterikou, s tou spiritualitou, s tým niečím, ja to poviem jemnohmotným, voláme to nadprirodzeným. A ja to volám s tým prirodzeným, pretože podľa mňa nie len, že každý má prístup k tej svojej intuícii, a aj každý má prístup k tej práci s energiou. A ja ako vysokopraktický človek, tak ja veľmi rada hľadám už vo výskumoch, článkoch, že na čo už vlastne vedci prišli, že čo je základom týchto našich, ja to poviem, prirodzených schopností, ktoré my ako deti máme a postupne výchovou spoločnosťou už čímkoľvek si to zablokujeme. A napríklad som čítala veľmi krásne vysvetlenie intuície. Bolo to na základe výskumu mozgu, že my vlastne našimi vnemami vnímame tak veľa informácií, že nás mozog ich musí selektovať, aby sme boli schopní o nich rozmýšľať. To znamená, že my už potom pracujeme len vedome, už s tým vyselektovaným. Lenže my sme všetky tie informácie prijali. To není tak, že oni k nám neprejdú. A to vysvetlenie bolo, že tá intuícia je práca s tým zbytkom tých informácií, ktoré sme my prijali, ale už ich spracovávame podvedome a už vlastne oni ku nám stále prehovárajú, ale nie sú tak silné ako to, s čím pracujeme vedome a preto sa nám to zdá, že to prichádza odnikiaľ. A toto vysvetlenie sa mi veľmi páčilo, že vlastne my napriek tomu, že ja pracujem aj s tým nadprirodzeným, tak napriek tomu mám rada toto vysvetlenie, že veď to nemusí byť len to nadprirodzené, že to je aj vyslovene naše vnímanie, našich len pár zmyslov, ktoré máme tuto v tejto 3D realite a my to navnímame a my to neanalizujeme, že aha, OK, tak šklblo mu hlavou, šklblo mu okom, urobil toto teraz rameno. Už len reč tela, koľko nám povie a my automaticky ju vieme vyhodnotiť. A to ešte nehovorím o tom energetickom vstupe, takže ja si myslím, že to máme všetci a preto u teba aj u mňa správne.
Jo, určitě. A přesně, já jsem to taky někde četla. Možná to taky bylo po nějakém rozhovoru s tebou, když mi tohleto nastínila. Protože vlastně ono to dává krásný jako vysvětlení pro všechny ty ryze praktiky, že opravdu mozek, ale víš co, tam bylo třeba, že tamhle prostě běžel zajíc v lese a ten mozek to jako nějak, jo, nebo projede auto a vlastně my to vůbec nevnímáme, ale vlastně je to furt práce toho mozku, že to není fakt nic jako, jo. No ale potom tady jsou, že jo, i další důkazy o tom, co zase děláš ty, což je pro mě s velikánskou pokorou a jakmile já zavnímám prostor, že teď je ten čas, tak ty jsi ten první člověk, ke kterému půjdu přesně na tohleto, jakože učení, vnímání, navnímávání, prostě, protože si myslím, že ty tu práci děláš fakt skvěle. A i ten Qigong, že jo, co jsi nás učila, jak jsme byli na Tenerife, na Mastermindu, to už je taky práce s energií, že jo, to taky bylo, to taky dělá, jo, ještě potřebujeme říct. A ten Qigong je súčasť môjho každodenného života, pretože ja každý deň, okrem keď prší, tak idem von na prechádzku do lesa a mám také moje miesto, kde si zacvičím Qigong a to je vlastne taký môj hodinový ranný štart, ale nepovedala by som to štart, pretože ja to robím síce ráno, ale predtým už mám niečo odpracované, takže, ale mám taký rituál, ranný rituál by som to nazvala, že cvičím ten Qigong a veľmi rada ho cvičím takto na pobytoch, lebo ja som si vytvorila taký vlastný systém, ja to volám, že pobytový Qigong, preto som to aj trošku inak nazvala, pretože on je vhodný pre ľudí každého veku a všade ho môžeme zacvičiť, že mne sa to páči, že kdekoľvek sme, veď aj na tej Tenerife, boli sme na pláži, boli sme hore na streche, nepotrebovali sme karimatky, teraz sa nám to hodí, poďme si. A ja, keďže som vysokopraktická, takže ja mám rada to prepojenie, to telo a tam tá energia príde automaticky, hej, automaticky sa človek nabije tým, alebo sa uvoľní, dá preč to, čo je spotrebované, takže áno, aj to. No ale vlastně to je furt ještě takový, jako že jo, že takový ještě i nohama na zemi, už to má i docela jakoby velkou, řekla bych, že slávu ten Qigong, že už je to jakože známý, ale pak jsou tady věci, s kterými si vylezla teďkon, že jo, andělské, jakže se to tam jmenovalo, andělské, jako andělské portály, ano, andělské portály mám. Nebo i ten tvůj výcvik, že jo, to je vlastně už na takový jako hraně pro některé praktiky. A řekni mi, jo, jako když to vezmeme z toho podnikatelského hlediska, jak to jako je tam jiný způsob, jak jako zaujmout ty lidi, že tohle je něco, co je může, jo, z toho marketingového hlediska nebo i z toho prodejního, je v tom jakože rozdíl? Tady mám praktickou věc a tady mám už jakože nějaký nadpřirozené věci? V podstate nie. V podstate marketingovo to není rozdiel. Je tam ale rozdiel s tou prácou so sebou. Že s týmto vyliezť na trh, tak to bola aj moja lekcia. Hej, že vlastne ja som robila rôzne, napríklad ten meditačný online klub vznikol pôvodne z myšlienky, že pomôžem ľuďom zvládať stres. A ja som nejakú dobu v živote začala to moje akoby ezoterické schovávať. A to bolo práve preto, že som si myslela, že budem za to odsudzovaná, zosmiešňované, že to bude. A bolo to aj preto, pretože aj ja sama som vnímala medzi ezoterikmi také extrémy, s ktorými ja som nechcela byť spájaná. Hej, takže pretože každý má tú hranicu inde a na mňa niektoré veci už bolo veľa a hlavne ja som, asi to opakujem už 80. krát, že keďže som taká praktická, tak mne u veľa týchto, ja ich vnútri nazývam, že galakticky uletení, tak pre mňa to bolo, že OK, a čo ja mám z toho, že pred 20 rokmi channelingy boli zo Sýria a povedali ľudia, pripravte sa, keď si ich teraz prečítam po 20-25 rokoch, presne to isté, jak cez kopírak. A čo to pomôže tomu praktickému človeku, ktorý potrebuje prežiť, ktorý potrebuje zarábať, ktorý chce žiť svoju vášeň, to poslanie a
chce mať dobré vzťahy, chce dobre vychovávať svoje deti a chce sa pekne správať k rodičom a chce to mať v poriadku. Čomu to pomôže, že nejaká svetelná bytosť nadiktuje, že pripravte sa na vstup do 6. dimenzie. Takže ja som vlastne s týmto akoby vnútorne bojovala, že ja som nechcela byť dávaná akoby do jedného šuflíku s týmito ľuďmi. A preto som to na nejakú dobu v podstate akoby tak zavrela. A ja neviem, Andrejka, že či ty vieš o takom jednom momente, ktorý sme mali spolu, ja ti ho porozprávam a som zvedavá, že či si ho pamätáš. My sme boli spolu na tej Tenerife a my sme tam vtedy, pre divákov, my sme si tam, okrem toho, to bola pracovná cesta, my sme tam robili napríklad, že 10-ročná vízia firmy a sme na tom pracovali. A ja som vtedy mala takú dilemu, že ktorým smerom sa pohnúť s mojimi programami. A vtedy som si to tam určovala. A teraz mali sme také, že ja som vtedy akurát končila v tom korporáte, to bol ten čas. A keďže sa to znova naštartovalo, tak ja vtedy na poslednú chvíľu idem s vami, mne sa mení život, toto si potrebujem urobiť. No a my sme si mali urobiť takú 10-ročnú víziu a potom to preklopiť, až to bola nejaká jednoročná vízia. No a ja som mala 10-ročnú víziu, že Akadémia liečenia energiou. A z toho, potom som to preklápala. A jak som to preklápala, tak sa mi tam úplne premietla tá moja obava, že nie som dosť dobrá, nemám zatiaľ na to, nechcem tam ešte akoby byť v tom priečinku. A mne vyšla jednoročný cieľ mi vyšiel, pomáham ľuďom z korporátu vyrovnať sa so stresom. A teraz ja si pamätám na tú tvoju reakciu, že ja som povedala, že a my už sme si to bola taká nejaká domáca úloha a my už sme potom v skupine sme si povedali len tú jednoročnú víziu. A ja v skupine som zahlásila, že moja výzva je pomáham ľuďom v korporáte zvládať stres. A ty si sedela vedľa mňa a ty, že to na tebe vôbec nesedí. Či to vôbec nesi ty. Ja som ti vtedy nepovedala, že moja 10-ročná vízia je, alebo možno som to tam aj spovedala, je, že ja chcem tú Akadémiu liečenia energiou, ale teraz, a vymenovala som ti 15 logických dôvodov, že prečo je to moja cesta a ty, že aha, OK, hej, že už to pošlo, hej, že čo, hej. No a toto bol moment, na ktorý som si potom ja neskôr spomenula. Toto bol moment tej tvojej reakcie, že veď to vôbec nie si ty, ktorý vlastne bol, keď ja som sa vlastne pustila do toho, tie programy mi išli, lebo marketingovo som už ich vedela spraviť, ale nevedela som to preklopiť tak, aby sme z toho vedeli žiť. A to bolo vlastne, keď ja som mala znova moment, že ja potrebujem niečo zmeniť. To znamená, že moje podnikanie nebolo takto. Nebolo to, že začínam, OK, korporát maličko, potom som odišla vyššie. Moje podnikanie bolo takto. Kým som neprišla na to, kde sa cítim skutočne doma. A to je, presne ako si povedala, aj osobný rozvoj. Wow. Díky moc za tohleto sdílení, jakože úplně mi to vypadlo, ale chápu, jak vlastně důležitý moment to bylo, taková jemná provokace, sakra, už jdi do té svý energie, že jo, přesně. A jo, tak to jsem moc ráda, jestli to takhle jako vlastně podpořilo, i když to třeba nemuselo být úplně asi jednoduchý to slyšet, víš, ten moment, ale zároveň jako přesně tak, jo. Tak ty jsi člověk, který je otevřený, že jo, ale pak jsou lidi, kteří prostě potřebují nějakou i tu formu sdělení a tak, aby to snesli, takže já vždycky samozřejmě vnímám to, co ten druhý jako je schopný unést a tak, ale ta přímá komunikace, to teda musím říct, že je mi jako velmi blízký, ale chtěla jsem říct jednu věc a teď mi to vypadlo. Hej, ale ja ti ešte porozprávam, že keď som sa rozhodla, že teda trúfam si ísť do toho, aby som robila výcvik liečiteľov energie, tak ja som si tak potom, keď som sa o tom rozhodla, že OK, tak toto bude moja cesta, lebo ja som mala vždy výhovorky. Nie som dosť dobrá, nemala som dosť klientov, lebo však popri tom som pracovala v korporáte, tak jak tam, v podstate som si ja myslela, že ja musím byť vyštudovaná psychologička, psychiatrička, ja som aj chodila na tú psychológiu, ale vlastne už
už to neboli vysoké školy, hej, že už to boli ďalšie len kurzy, to znamená, že neuznávané štátom. Takže ja som vlastne všetkými týmito pochybnosťami som potrebovala prejsť a potrebovala som si povedať, že kam vlastne patrím. A keď som sa preto rozhodla, že ja idem robiť tie výcviky, lebo ja viem, že ja som veľmi dobrá vo vedení ľudí, v podporovaní toho, že dokážu pracovať s tou energiou, pretože ja som sama prešla tou cestou, že akoby v úvodzovkách, že nemám to dané do vienka, že viem, že to má každý dané, ale potrebovala som prejsť k tomu, aby som sa to znova naučila, aby som znova dostala k tomu prístup a aby som tomu znova dôverovala. To znamená, že ja to veľmi dobre poznám a poznám aj tú druhú stranu, keď je niekto jasnovidný a zase nevie to dať úplne do toho života, do tej praxe. Takže vlastne obidva tieto typy ľudí viem sprevádzať. A ja keď som začala tvoriť ten výcvik, tak ja som si uvedomila, že vedia už vtedy v tej trojročnej škole liečenia energiou, ktorú som navštevovala pred 20 rokmi, som bola tá, ktorá si všetko písala. My sme vtedy v tej škole nedostávali skoro žiadne podklady, takže ja som všetko písala. Keď som prišla potom v víkende domov, tak ja som si robila poznámky. Tie poznámky som všetky poslala mojim spolužiakom a ja som si to písala s tým zámerom, že keď to raz budem vyučovať, tak aby som to mala. Že ja vlastne už vtedy, jak som bola v tom procese toho učenia sa, tak už som to mala v hlave niekde, ale som to zavie, že čo teraz, ako ešte sa to len učíš a už rozmýšľaš nad tým, že to budeš vyučovať. Nie, že úplná blbosť, ale to tam bolo, ten ťah tam bol a ja som si na ten moment vlastne spomenula, ako som to, že s tým som robila tie poznámky, že raz, keď to bude vyučovať, tak sa mi to hodí. Wow. Ale ani víš, jak já ti rozumím, protože já jsem ještě ani nenastoupila do koučovacího výcviku. Já jsem nastoupila do psychoterapeutického, na ten jsem měla a šla jsem na nějakou ukázku a říkám, to by bylo super, kdybych jednou měla svoji koučovací školu. A normálně říkám, taková nepokora, prostě rozumíš, ani nevíš, co to pořádně je a už. A můžu ti říct, já jsem byla potom v psychoterapeutickém výcviku na 4,5 let nebo 5 let. A já, když jsem si zapisovala, tak já jsem si zapisovala nejenom to know-how, ale já jsem si zapisovala i cvičení. Zapisovala jsem si, jak to bylo zadaný, co to se mnou udělalo. A teď, když jsem koukala na ty poznámky, říkám, tak kdybych už kdysi věděla, že prostě budu otvírat nějaký svůj výcvik. Přesně jak ty říkáš, jo. A přesně i tohleto. Já přece psychoterapeutka tady nebudu povrchní koučka jenom, že jo. Rozumíš, jo? Protože prostě psychoterapeuti, psychologie vždycky, že to je něco jako míň a tak. OK, tak jak to můžu udělat, abych já se v tom cítila dobře, kvalitně, že jsem odvedla skvělou práci a vycházejí z toho skvělý intuitivní koučové. Teď jsem do toho dala hloubku a tak a přesně, úplně to je neuvěřitelný, jak to je, jak ti jako rozumím, že jo, někdy vnitřní bloky jsou tak silný a potřebujeme si to fakt nejdřív jako ukotvit, ustát a zařadit se. A třeba ještě jenom poslední věc, my třeba v tom výcviku děláme i takovou práci na základě jedné knížky a vlastně ona tam popisuje, Amber, tam popisuje, že vlastně nejenom, že říkáš ne tomu, co ti jako nevyhovuje v životě, ale i v té práci, ale že dokonce musíš říct ne tomu, co miluješ, protože tady je něco, co miluješ ještě o kousek víc. A to mi přišlo úplně, jo, taky osvobozující, že vlastně, nebo to dáš na parkoviště prostě někam, jo, a pomyslný, ale vlastně fakt, jo, vzít tu svoji energii, ten fokus, který mám a dát to do toho jo, neříkám, že to musí být prostě vždycky jedna věc, že nás samozřejmě dobíjí tu jiskru, nám může dobíjet víc věcí, ale tohle mě to přišlo úplně jako nádherný, vlastně taky to, fakt jsme ve světě možností, že jo, takže uvědomit si, že miluju o kousek víc. Super, to je super veta, veľmi silný aha moment a zároveň ja mám aj veľmi rada a vážim si aj tú cestu tam. Vážim si tie, ja to teraz nazvem, nesprávne zátačky, nesprávne odbočenia, pretože oni boli správne presne na to uvedomenie si. A niečo z toho vzýšlo, že aj to mi prinesie, keď už nič iné, tak poznanie. A to poznanie potrebujeme si prežiť. To poznanie potrebujeme mať my. Veľa technik sa vieme naučiť, veľa logických vecí sa vieme naučiť. A to poznanie je to, čo prichádza od nás. To poznanie nám nikto nedá. Ako nenaleje.
To je to, pri čom my rastieme. No a je tam nějaký třeba doporučení, který by si zdala svému mladšímu já, ať už o 25 let nebo o 8 let, jak si říkala, jsi začínala v tom onlineu. Něco, co bys sama sobě jako podporu dala? Rozmýšľam nad tým. Normálne, že by som to asi ani neurýchlila napríklad. Že rozmýšľam nad tým, že keby som jej chcela, keby som ako mne staré moje ja, tak asi by som sa nechala niesť touto cestou, ktorou som išla, aby som prišla k tomu poznania, ktoré mám teraz. Hej, že v podstate ja by som si sama sebe znova dopriala tú cestu, napriek tomu, že nebola ľahká, napriek tomu, že tam bolo veľa pádov, veľa vecí, na ktoré som potrebovala prísť. A keby som to už vtedy mala v hlave, kde som teraz, tak asi, ako neviem, asi nie. Dala by som to, že choď tak, ako ideš, choď, skúšaj. Jedine, čo je, a ja som o tom nikdy nepochybovala, že všetko má svoj zmysel, aj keď ho ešte nevidíš. Dôveruj tomu, že všetko má svoj zmysel a raz na to prídeš. A aj keď sa ti to nevyjaví teraz a aj keď teraz ten zmysel nepoznáš, aj pozeraj sa na situácie, čo ti teraz dávajú. Ja mám totiž to takú obľúbenú vetu, že každá situácia je tu pre teba. A teraz, keď si ja uvedomím, že každá situácia je tu pre mňa v zmysle, že ja sa z nej niečo môžem naučiť, že mi niečo môže priniesť, aj keď je to, že mi niečo zobrala, tak čo mi môže priniesť to, že mi to odišlo z toho života? Aj keď je to ťažké, aj keď napríklad v osobnom živote sme prechádzali náročnými vecami, tak čo mi táto situácia prináša? A to je vlastne to, čo by som pravdepodobne dala všetkým našim mladším ja, si to uvedomiť, že nezabudnúť na túto vetu, pripomínať si ju, čo mi táto situácia pomáha a uvedomiť si to v tom momente, alebo snažiť sa na to prísť a keď na to neprídem, tak udržať si tú dôveru, že na niečo je to dobré a ako z toho môžem vykľúčkovať, alebo čo si z toho môžem viesť, ako to vyrieším. Napadá tě třeba něco konkrétního, jak ty jsi říkala, že to nebylo vždycky jednoduchý, třeba nějaká jedna situace, která fakt byla těžká a jo, nějak si ji prošla a teď vlastně v ní vidíš třeba ten velký smysl a třeba i co ti pomohlo jí projít, přežít, anebo i potom už být tím vítězem. Neviem, či trafím úplne to, na čo sa ma pýtaš, lenže poviem to, čo mi prvé nápadlo, pretože možno, že to prinesie vlastne nejaké poznanie tým našim poslucháčom. Stalo sa, že som robila pobyt na Bali. Viedla som pobyt na Bali, ktorý už ako taký som dala dôveru nejednej, ktorá to mala organizovať a nevypálilo to dobre. A teraz znova poznanie. A ten pobyt vlastne akoby organizačne, že ja som tam mala mať 10 ľudí, nakoniec som mala len 3 alebo 4, pretože mi odskočili, kvôli tej organizátorke mi odskočili, ale už sme tam boli, už boli všetky letenky zakúpené a my tým, že ja som tam vlastne investovala už predtým do toho peniaze a nevrátili sa mi, tak ja uprostred toho Bali ešte som aj akoby neuvážene niekde požičala peniaze a ja som prišla na to, že uprostred toho pobytu na Bali som zistila, že my sme v takom nejakom osobnom krachu. Že nemáme peniaze. A vtedy vlastne a to som si povedala, že kokos, ale ja tu teraz vediem skupinu žien, pre ktoré ja potrebujem byť úplne v osobnej pohode a ja na tých pobytoch robím arteterapiu, prechádzam procesmi, v podstate celý ten pobyt som s nimi, to znamená, že nie len počas tej arteterapie, ale aj počas toho, ako sme tam, nastávajú situácie, ktoré sú silne sebarozvojové. No a vhúpla som tam do takéhoto, že som na to prišla, že kokos, že toto som si vôbec nejaké veci neuvedomila. A vtedy ja som to zobrala ako skúšku toho, že či viem žiť to, čo hlásam, že v každej situácii v živote si viem zachovať môj vnútorný pokoj a zachovať si aj tú profesionalitu voči tým ľuďom, tú zodpovednosť a zároveň si zobrať to ponaučenie, že čo mne z toho vyplýva.
A vtedy som vlastne si povedala, že OK, tak keď už som mala pocit, že hento nie je tá správna ženská, ktorá mi to organizovala, že napriek tomu, že už to bolo rozbehnuté, tak mala som povedať to nie. Mala som to stopnúť, napriek tomu, že tam my sme dokonca aj nemali spísané nejaké zmluvy, takže som to mohla kľudne, lenže ja mám, ako pre mňa je zmluva aj to slovo. Takže ja som vtedy mohla povedať, že mne to tu nesedí, stanoviť si tie hranice. A napriek tomu, že som bola o sebe presvedčená, že si viem stanoviť tie hranice, tak tu som to nespravila. Takže to bolo to moje ponaučenie. Ďalšie bolo vlastne, že potrebujem si urobiť poriadok v tých mojich firemných financiách. A to bolo, čo som na začiatku spomenula, že sa mi to všelijako prelínalo, že som to neriešila. Že túto firemné, osobné financie, neviem čo, všelijako, hej. Vtedy som ešte bola v tom korporáte, takže ja som vedela, že OK, na neskoro 2 týždne príde peniaze, ale aj tak, ako bali prísť na to, že mám nulu, tak bolo také celkom zaujímavé. A to bolo... Tam som si práve pripomenula a tam som sa držala toho, že čo mi táto situácia prináša a čo mi v tomto momente pomôže, aby som sa uvedomila a čo si z toho môžem vyťažiť do budúcna. A naozaj ja som prišla domov a robila som poriadky s financiami, rozdelila som to, zatvorila som niektoré veci, ktoré nefungovali a robila som poriadky vo financiách, čo som predtým nebrala ako dôležité. Wow, tak tomu říkám výzva teda. A je super, že s tím odstupem už to vidíš, protože to nemusí fakt přijít hnedka, že jo? Vlastně to, co nám to má dát. A díky mu za ten konkrétní příklad. To je jakože, to by asi neřekl každý takhle, takže moc děkuju. No, když se teda ještě posuneme k tomu, aby jsme vlastně inspirovali tady sledující, co aktuálně marketingově vlastně funguje nejlíp, Týně Burgwieser. Jestli bys tam mohla dať nejaký tip? No, mne marketingovo najlepšie funguje byť sama sebou, byť autentická, ukázať aj tie moje chyby a aj to, čo sa mi darí a aj čo sa mi nedarí. Ja v podstate, a samozrejme, že všetky tie akoby marketingové nástroje, ktoré existujú, tak áno, používať a zároveň ich skombinovať do takej vlastnej kombinácie, čo mne sedí. Že ja poznám veľmi veľa marketingových stratégií a idem znova podľa toho, že ktorá ma ťahá. A tiež mám také vlny, že ktorá vlna ma akurát ťahá, kde sa cítim s tým OK a kde sa s tým necítim OK. Čo môže byť ale vlastne ešte taký zádrhel je, že či sa v tom necítim OK, pretože to neviem robiť a pretože mám strach, alebo či sa s tým necítim OK preto, že mi to skutočne nesedí. A ja si myslím, že tu sa znova dostávame do toho seba rozvoja, pretože keď prídem na to, že sa mi to nechce robiť, lebo to neviem, alebo keď prídem na to tou prácou so sebou, že sa bojím, tak do toho idem. A minimálne mi to prinesie skúsenosť, či to so mnou ladí, alebo neladí. Takže... pojď. Ne, jenom jsem chtěla říct, že mě se právě občas lidi ptají, jak vlastně poznat, co je ta intuice a co je ten strach. Tak jsem i zvědavá, co na to řekneš ty, protože ta moje zkušenost ukazuje, že pokud je tam strach, tak to vlastně nikdy není intuice. Že intuice je jako čistá, že prostě ta ví, ta prostě ví. Takže co ty bys třeba doporučila, jako, jak odlišit sabotér, limitující přesvědčení versus intuice mi něco říká? Vieš čo, ja to robím cez moje techniky takej imaginácie a pracujem s tými časťami ako zo súčasti, v podstate to robím akoby nejakou technikou, hej, ale pretože ja som zažila, že ma to niekde intuitívne ťahalo, ale ja som sa sama začala blokovať. Jo. Tam som vlastne zistila, že ja sa blokujem sama kvôli tomu strachu. Nie preto, že by som nepočula tú intuíciu, že ja som ju počula, ale už tie praktické kroky, tak som začala sabotovať a začala som vlastne prokrastinovať a nerobiť to. A vtedy ja som úplne cítila tú intuíciu.
Ale vlastne na tej ceste za tým sa objavili tie strachy. Tak potom som išla tým spracovávaním. Takže ja by som to ešte nazvala trošku aj inak. To prepojenie tej intuície a toho, či to je alebo není, je spýtať sa, pre koho to robím. Ak to robím, aby som niekomu niečo dokázala, ktorý je mimo mňa, aby ma ľudia milovali, aby milovali moje produkty, aby ku mne vzhliadali, tak to je ego. Tak to není intuícia. A ak to robím preto, že to robím, lebo to milujem, lebo ma to tam ťahá, lebo sa to chcem dozvedieť, lebo je to dobrodružstvo. Ak to robím s tými, poviem to, že naivnými detskými očami, a ak to tam cítim tú lásku k tomu, tak vtedy sa tým nechám viesť. Ak by to bolo, že ťahá ma to tam a prídem na to, že to robím kvôli tomu, aby som dokázala, že niečo viem, aby som dokázala, aby ma rodičia milovali, aby ma spoločnosť milovala, aby som si tú lásku získala odniekal inakadiaľ, tak to je ten nesprávny smer. Takový to venku uvnitř, že? Vlastně to rozlišení, co je mimo mě a co je mimo. To je krásné. Moc za to díky. No a ještě mi řekni, jak ti tady vlastně na té tvé cestě pomohli různí průvodci, mentoři, nevím, terapeuti, nevím, co všechno si navštěvovala. Jak máš to důležitý? Áno, no už som to spomínala, že napríklad špeciálne v tom marketingu, ako som si uvedomila, že tá agentúra má stále len peniaze a keď som si povedala, že OK, tak ja sa to chcem sama naučiť. Ja som si najprv toho nebola vedomá, že to bolo tým mentorom, že sa mi to nedarilo a potom darilo. Že ja som do toho vstúpila najprv len s tým, že ja sa to chcem naučiť. No a od koho sa to naučím? No tak od nejakého mentora. A až teraz vlastne spätne mám to uvedomenie, že to tam chýbalo. Takže vlastne teraz spätne viem povedať, že to, že ten mentor sa mi venoval a že vlastne preskúmaval so mnou tie možnosti a že ma učil a povedal mi, že OK, Tinka, toto si ale nepochopila správne, alebo na toto sa vieme pozerať ešte z iného uhla pohľadu a že tieto kroky v marketingu sa robia, lebo a bolo tam kopec vecí, o ktorých ja som ešte nikdy nepočula. Takže vlastne ja by som bez toho mentora bola v inom korporáte, v inej kancelárii, síce technicky zdatná, síce nadšená, ale neúspešná. Pretože by som nemala to sprevádzanie a tú spätnú väzbu. Že pre mňa je tá spätná väzba a to, že vlastne aj keď máme tie rozhovory alebo tie lekcie od tých mentorov, tak tí mentori väčšinou, ak som to zažila ja, tak väčšinou už vedia, čo tí začiatočníci nevedia. Takže vedia, aké informácie ten človek na tom rôznom stupni, či je začiatočník, alebo pokročilý, alebo úplne, že profi, stále tam je poprvé ten odstup od toho biznisu a po druhé oveľa viac know-how a on vie vlastne z toho, čo ja robím, tak mi vie povedať, že ktoré kroky by on navrhol. A ja si to môžem aj vymodelovať už potom podľa seba a prejsť tým. Jasne. A vlastne toto je to dôležité, toto sprevádzanie. Presne to isté, ako aj my robíme v našich výcvikoch, že keď ty robíš výcvik s intuitívnym koučom, tak presne vieš, aké informácie potrebuje ten človek, ktorý tam ešte len vstupuje, aké informácie potrebuje človek, ktorý tam ide druhýkrát, alebo ktorý prešiel už 6-mesačnú cestu. A to isté aj ja s tými mojimi spirituálnymi liečiteľmi. Akýkoľvek, akoby mne tam vchádzajú takí veľkí jasnovici, až mám rešpekt pred tým, že a zároveň aj úplne začiatočníci, ktorí len vedia, že dokážu niečo zacítiť, ťahá ich tá cesta, ale ešte nikdy s tým nerobili. Takže mám tam ten mix, ale zároveň viem, ako ich viesť, aby prišli tam, kde chceme na konci, aby boli. A toto isté je aj ten mentoring v tom marketingu, že vlastne ten mentor vie, ako tých ľudí viesť. A to je to úžasné. To je tá neskutočná pomoc, čo ti nedá žiadne AI, čo ti nedá žiadny iný nástroj. A to je ten osobný prístup skombinovaný s tým, že ten človek už vie, OK, tak mám tu 50 videí a presne toto video si pozri, lebo to je pre teba, lebo v tomto momente môžeš s tým pracovať, pozri si to.
Už len toto, len táto jedna veta, len odporúčanie na to video je ten dôležitý bod, ktorý vie priniesť brutál zmenu. A že si i ušetříš ten čas, že prostě nemusíš sledovat desítky hodin, ale to jedno konkrétně tady teď, který mi pomůže. No já bych to jenom doplnila, jako co mi tam chodilo, vlastně vzít si toho mentora, kde si třeba chceme vidět my za pár týdnů, měsíců, jo, že prostě někdo, kdo je dál a už zase řeší jiný věci v tom svém podnikání, ale v pohodě rozumí z nadhledu, že jo, nám prostě, nebo těm začínajícím. A jo, protože třeba, když je to jenom někdo, jakože kdo učí marketing a vlastně je to ten typický markeťák, to se mi teda jako ukazuje, tak on vlastně nemá tu zkušenost, že jo, být tím expertem nebo tím, kdo se chce nějak jako profilovat, takže proto jako jenom doporučení, že mít toho člověka a ideálně si představit, být na jeho místě za za nějaký období, jo, tak to je jenom taková jako vsuvka ode mě, no. No, Tinko, nám se pomalu nachyluje čas. Já bych s tebou úplně povídala další hodinu, ale řekli jsme si, že to do té hodiny dáme. A my jsme se ještě bavili o tom, že by si tady sledujícím přinesla nějaký ten dáreček. Tu diagnostiku energetického vnímání, jestli to nepletu. Chceš nějak představit, ať lidi vědí? A samozřejmě odkaz dáme do popisku. Vieš čo? Áno, dáme odkaz do popisku, ty to dáš. My sme sa na tom dohodli, že čo vám teda ponúkneme, aby to malo aj teda ten prienik, a zhodli sme sa na tom, že by ste mohli dostať odo mňa darček. Test energetického vnímania. Môžete si vybrať, či ho chcete pomalší s mojím sprevádzaním ako video, to trvá približne 20 minút, alebo či chcete rýchlo test, kde sú rôzne otázky zoradené pod sebou a vy si ich urobíte a vyhodnotíte. A je to pre všetkých, ktorí aj chcete tak nakúknúť do toho, že čo to vlastne je to energetické vnímanie a ako rôzne sa dá energia vnímať a či by vás to možno bavilo, alebo či už to poznáte a poviete, že veď áno, veď toto je to, čo si ja vlastne aj robím. Takže tento test vám povie aj, aký typ toho energetického vnímača ste, pretože každý vníma energie, ktoré sú okolo nás, trošku inak. A tento test vám to ukáže, že nie je to len cez tých 5 zmyslov, ale tam je viacej typov vnímaní a ešte sú aj všetky kombinované. Takže to je také úžasné, že každý máme ešte aj inú kombináciu toho vnímania a preto je aj práca tých liečiteľov taká rôznorodá, pretože už len to vnímanie je takéto rôznorodé. A keď vás to zaujíma, tak nájdete si link na tento test a môžete si ho urobiť. A veľmi sa poteším, ak tam na stránke dáte komentáre, že čo vám vyšlo napríklad. Super. No, já teda nevím, jak vy ostatní, ale já si to teda určitě stáhnu a zkusím si ten test udělat, protože mně se hodně líbí, jak ty si tady o tom začala mluvit, úplně jsi se rozzářila, protože ti to přijde fantastický a skvělý. A to je vždycky to, co já říkám v tom mentoringu, že vy byste jako ty první, který jsem se zamilovat do toho, co děláte, ať už je to něco zdarma, nebo potom i třeba za vyšší peníze, nějaký balíčky nebo tak, protože to je to, co vlastně potom prodává, nebo to je to, na co ty lidi jako reagují nejvíc. Což je vlastně teď v přímém přenosu jsme viděli tu energii, jak na nás mluví, když jsme online tady, tyjo, a jak to tady prostě furt mezi námi je. No, takže já určitě do toho jdu. A ještě se možná zeptám, Tinko, na závěr, jestli máš něco, s čím by ses ráda rozloučila, nějaký podtržítko, nějaký myšlenky nebo podpora, cokoliv, co by patřilo na závěr dnešního Vision Talks. Rada by som vás podporila v tom, aby ste vedeli zavnímať, čo milujete a dopriali tomu časopriestor. Presne toto, aby ste v sebe nielen našli, ale to aj žili, napriek tomu, akých rôznych situáciách ste. Niekedy to je len pár minút denne, niekedy je to viac hodín denne, niekedy sa to rozvinie. A čo vám ešte aj chcem dať, tak na cestu je, dávajte pozor na seba. Keď nebudete vedieť pomôcť sebe, nebudete vedieť pomôcť iným, takže dávajte pozor na to, aby vy ste robili aj pre seba veci, nie len pre tých druhých. A s tým by som sa asi tak rozlúčila.
Nádherná tečka. Já moc děkuji, že jsi tady na nás udělala čas a pozdílela si nádherný momenty, i třeba míň nádherný, nicméně velmi inspirující pro mě a věřím, že i pro posluchače. Přeju ti všechno dobrý do tvých dalších budoucích kroků, které budeš dělat a samozřejmě mnoho spokojených klientů a prostě velmi nadšení. Takže děkuju. A vám přejeme krásný zbytek dne a mějte se báječně zase u dalšího dílu. Ahoj. Ďakujem tiež. Ahojte, ahojte.